Minister investícií Richard Raši spolu so štátnym tajomníkom Ivanom Ivančinom pred pár týždňami avizovali koniec štátnej akciovej spoločnosti Slovensko IT, ktorá bola poslaná do likvidácie. Okrem kumulovanej straty viac ako 7 miliónov eur spôsobila v dôsledku chýb bývalého vedenia ministerstva aj iné, veľmi vážne pochybenia, píše ministerstvo v tlačovej správe. Pokus so štátnou akcioukou stál dohromady daňových poplatníkov 10 miliónov eur, keďže kumulovaná strata Slovensko IT dosiahla viac ako 7 miliónov eur a ďalšie milióny eur bude musieť na úplné ukončenie tohto slávneho podnikania doplatiť štát. Astronomické manko však nie je jediným vážnym prešľapom v tejto spoločnosti. Na základe zistení Najvyššieho kontrolného úradu ktoré odhalili 27 naozaj vážnych pochybení, protizákonných konaní a plitvania prostriedkov štátu a tiež našich interných zistení, ktoré nasvedčujú skutočnosti spáchania trestného činu, ministerstvo investícií v tejto veci podalo trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, informoval minister investícií Richard Rashi. Dodal, že orgány činné v trestnom konaní by mali zistiť nielen to, či absolútne nezodpovedným hospodárením bola štátu spôsobená veľká škoda, ale aj to, kto konkrétne pochybil. Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky vykonal v období od 14. augusta 2023 do 23. novembra 2023 kontrolu preverenia výsledkov činnosti Slovensko IT. Na základe kontroly bol vyhotovený protokol, z ktorého vyplýva, že zriadovateľ spoločnosti Slovensko-IT, teda ministerstvo pani Remišovej, konalo nad rámec svojich zákonných kompetencií, nakoľko pred zriadením spoločnosti absentuje uznesenie vlády Slovenskej republiky, ktorým by schválila zriadenie spoločnosti, alebo iný právny akt, ktorým by vláda Slovenskej republiky poverila zriadovateľa na takýto úkon, oznámil terajší šéf rezortu. Vzhľadom na zatiaľ ustálenú výšku spôsobenej škody a s poukázaním na zistenia NKU a skutočnosti vyplývajúce z protokolu NKU, ministerstvo podalo trestné oznámenie a postúpilo vec na ďalšie konanie, uzavrel Raši. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.